Vážené dámy, vážení páni, už bolo povedané, prišiel som z Materiálno-technologickej fakulty a spolu so svojím školiteľom, profesorom Sakalom, sme si pripravili príspevok. Tento príspevok je zároveň aj mojej súčasťou aj mojej dizertačnej práce. Tento príspevok nadväzuje aj na projekty riešené na Ústave priemyselného inžinierstva Materiálno-technologickej fakulty, a to konkrétne na projekty APVB. Je to koncept HCS modelu 3E versus Corporate Social Responsibility a KIGA projektu zavedenie udržateľného spoločenského zodpovedného podnikania do študijného programu priemyselné manažerstvo. Ďalej je tento príspevok súčasťou projektu VEGA, transformácia ergonomického programu do podnikového manažmentu prostredníctvom modulov VMS, HSMS a NSS. Zároveň v čase písania tohto príspevku a prípravy prezentácie bola aj súčasťou podaného projektu KIGA udržateľný strategický manažment. Tento projekt nám medzičasom neschválili. Štruktúra mojej práce je nejaké úvodné poznámky, kompetenčné modely, viac materiálna optimalizácia, metóda analytický hierarchický proces a takým ústením sú naše skúsenosti z našho pracoviska aplikáciou metódy analytický hierarchický proces. Úvodom. Všetky relevantné dokumenty Európskej únie, ako napríklad správa o sociálnej zodpovednosti podnikov, napríklad oznámenie Európskej komisie Stratégia 2020 a taktiež ďalšie dokumenty, spomedzi nich aj napríklad Národný program Slovenskej republiky na rok 2013-2016, môžu pôsobiť trošku chaoticky alebo kontraproduktívne, pretože všetky tieto dokumenty zdôrazňujú, že základom spoločnosti a ďalšieho smerovania budúcnosti je človek. Kontraproduktívne to je z hľadiska toho, že prax nám ukazuje, že človek je na úzadí, popredí sú zisky, vládnutie, moc, korporácie, podnikateľské subjekty. My na našom pracovisku sa zaoberáme kvalitou ľudí, ľudských zdrojov. K tomu my používame, alebo sme sa rozhodli použiť kompetenčné modely. Ako už aj profesor Krejčí zdôraznil o svojej prednáške, že máme krízu kvality politických elít. Táto kríza sa presúva nielen na nižšie hierarchické úrovne riadenia do podnikov až bežným ľuďom, preto je ťažko sústrediť sa, že kde je tá chyba. A my sa, vzhľadom k tomu, že my sa zaoberáme priemyselnými podnikmi, riešime problematiku na tejto úrovni. Čiže kvalita ľudských zdrojov závisí od toho, od ich schopností, vedomostí, presvedčenia, postojov, hodnôt. My vidíme riešenie problému v pojme udržateľný rozvoj. Samozrejme, že tento udržateľný rozvoj môže byť nahradený inými konceptami ako spoločensky zodpovedné podnikanie, podnikateľská etika. Ale všetko smeruje k tomu istému, aby na prvom mieste bola kvalita človeka, kvalita života človeka. Tieto kompetencie sa spájajú do nejakých kompetenčných modelov, kde na tomto obrázku môžete vidieť určitú postupnosť aplikácií kompetenčných modelov, ktorú vytvorila na našom ústave už teraz doktorka Labenicová. My trošku sme prepracovali tento koncept, túto metodiku, kde tvrdíme, že nejakým kritériom by mal byť udržateľný rozvoj a na základe kritérií ako ekonomický, sociálny a environmentálny by sme mali vytvárať aj nejaké tie kvality na človeka, aby ten človek ako pilier riadenia, aj subjekt, aj objekt riadenia, vedel pôsobiť na ľudí, aby ich to neničilo. Proste, aby boli šťastní, aby si zabezpečili život taký, aký chcú, aby ich nikto neobmedzoval. Určitým spôsobom. Náš prínos spočíva ešte aj v aplikácii analytický hierarchický proces. Doteraz sme ho aplikovali v týchto základných procesoch ľudského riadenia, a to výber manažerov, hodnotenie a rozvoj manažerov. Spájame v tomto okamihu viac kriteriálnu optimalizáciu a ľudské zdroje. Viacerí autori sa domnievajú, že exaktne hodnotiť kvalitu ľudí je nemožné. Avšak vyskytli sa aj názory, že je to potrebné a vhodné, je to o to náročnejšie a autori ako Souček a Ramík tvrdia, že treba hodnotiť aj zložité procesy a tými zložitými procesmi aj hodnotenie zamestnancov, ľudí, ich kvality.
Na to máme viac kriteriálnu optimalizáciu. Konkrétne na našom pracovisku sa zaoberáme metodou analytický hierarchický proces. Naše skúsenosti. My sme aplikovali analytický hierarchický proces na hodnotenie alebo výber určitých kvalít zamestnancov. Na základe toho sme ich vybrali alebo zhodnotili a samozrejme neodporúčali podnikom prijať aj určitú personálnu politiku hľadiska odmeňovania. Už či akceptovali alebo neakceptovali, to rozvedie ďalej. Čiže prvou aplikáciou bol výber pracovníka na pozíciu náborový pracovník. Aplikovali sme metódu analytický hierarchický proces, vytvorili sme hierarchickú štruktúru. Tam máme kritéria ako praktické skúsenosti, orientácia na detail, asertivita, vytrvalosť a trpezlivosť. V tomto prípade bolo na výber, užšom výbere už iba 5 uchádzačov, respektíve 6 uchádzačov. Toto je už konkrétny program Expert Choice, ktorý využíva metódu analytický hierarchický proces a je to softwarové prevedenie. Bolo to realizované v priemyselnom podniku. Podľa výpočtov softwaru bol najvhodnejší uchádzač. Samozrejme, podnik neakceptoval naše odporúčania, pretože sa nedohodol s pomínaným uchádzačom v mzdovej otázke, tak bol vybraný ďalší uchádzač, ktorý už akceptovali požiadavky na mzdu. Ďalším modelom bol hodnotenie zamestnancov. Tu už je vytvorená inakšia hierarchická štruktúra, to bolo riešené v minulom priemyselnom podniku. Tento model bol za účelom hodnotenia, respektíve porovnávania 26 výrobných pracovníkov, riadiacich pracovníkov výrobných prevádzok. Tie kritériá boli ako napríklad orientácia na výsledky, presvedčivé konanie, stotožnenie sa s procesmi, strategické, kritické myslenie. Tam bolo tých 26 pracovníkov, kde výstupom je táto tabulka. Toto hodnotenie bolo napojené ďalej aj na systém odmeňovania, do ktorého sme nám už samotný podnik nedovolil nazrieť. Posledným podnikom, ktoré sme aplikovali túto metódu, bol podnik, ktoré sme hodnotili vedúcich jednotlivých prevádzok. Tam sme vytvorili kompetenčné modely 2, respektíve 1, ale ten sa časom zmenil a sledoval sa viac menej rozvoj týchto pracovníkov. A na základe toho chcel podnik porovnať určitým spôsobom výkonnosť a správanie sa zamestnancov na jednom pracovisku, na druhom pracovisku, porovnal to a vyvodil z toho zodpovednosť, že niektorých pracovníkov odvolal vedúcich a niektorým odporúčil preškolenie. Napríklad schopnosť riešiť problémy mali školenie. To je tiež výstupný. Tam sú určitým spôsobom odlišnosti, aj poradie trošku umenené, lebo sa zmenila aj váha tých jednotlivých kritérií. Lebo ten podnik s tým modelom pracoval pretože tých 5 mesiacov. Čiže prínos tejto aplikácie bol v tom, že určitým spôsobom to, čo chceme riadiť, musíme vedieť merať. Analytický hierarchický proces nám to umožňuje. Je to metóda, exaktná metóda. Problém je v tom, že niektorí ľudia tvrdia, že nemožno merať kompetencie vlastnosti. S týmto problémom sa my budeme musieť popasovať aj do budúcnosti. A týmto našim príspevkom sme chceli naznačiť, respektíve cieľom bolo, že mikroriešenie makroproblému. Pretože ako aj autori Stidovci uvádzajú, podnik je tá základná jednotka. Ak my chceme, autori Stidovci v knihe Manažment pre novú planetu, že podnik je základná jednotka. Pokiaľ my budeme na našu stranu, respektíve na nejakú zmenu myslenia aj konania, prisúvať a ťahať ďalšie a ďalšie podniky, tak pomocou tej siete sa tie myšlienky začnú aj viac uplatňovať. A čo podnik, to ďalší podnik začne ťahať. Chceme dodávať respektíve nejaké väzby. Potom naznačiť cestu k zvýšeniu kvality ľudského kapitálu. Ak chceme dosiahnuť to meranie a budeme to vedieť určitým spôsobom exaktne zmerať, budeme vedieť aj riadiť lepšie.
Uvedomujeme si a naďalej v dizertačnej práci by sme sa chceli zaoberať, respektíve našim hlavným cieľom je nájsť kritéria udržateľnosti, ktoré nám budú slúžiť ako východisko pre návrh a vytvorenie všeobecného kompetenčného modelu. Čiže nejakého všeobecného normatívneho modelu, ktorý bude obsahovať vlastnosti, schopnosti, zručnosti, ktoré by mali prispieť udržateľného rozvoja priemyselných podnikov. V tomto okamihu si myslím, že to je všetko. Ďakujem vám za pozornosť.